Preháňam a zveličujem. Každopádne Gabriela Kováč-Turzo z Provitexu. Verím, že zveličovať a preháňať nebude. Dobré ráno. Dobré ráno. A rovnako na tej istej vlnovej dĺžke bude aj Adela Englerová, ktorá je onkologičkou. Dobré ráno, dámy. A ideme sa rozprávať skutočne o tom, čo sme už naznačili. Jednoducho huby. Veľa sa o nich v poslednej dobe hovorí. Huby, ich účinky na ľudský organizmus, ale chceme sa teraz konkrétne hovoriť alebo rozprávať o jednej, ktorá má pozitívny vplyv pri liečbe onkologických ochorení, čo je samo o sebe mimoriadne závažná záležitosť. Tak chceme vedieť, aká huba a aké účinky. Jedná sa v prvom rade o hubu, ktorá sa volá ohňovec. Je to momentálne najúčinnejšia liečivá huba, ktorá je testovaná v početných klinických štúdiách. Jednak v Ázii, ale takisto v Európe a takisto aj na Slovensku. Má veľmi dobré pozitívne účinky, čo sa týka priameho protinádorového účinku a takisto napomáha v optimálnej miere mobilizovať imunitný systém. Takže toto je huba vlastne, ktorá prežíva svoju reformu, dá sa povedať u nás, pretože ohňovec sa už po stáročia používal v ľudovej medicíne, hlavne na Blízkom východe a postupne sa dostáva vlastne aj do Európy, na Slovensko a dostáva čoraz väčší priestor aj v ľudovom liečiteľstve a v klasickej onkologickej liečbe. Dokáže táto huba vyliečiť napríklad aj atopický ekzém, ktorý je v súčasnej dobe, hádam, tú našu populáciu najviac postihuje? Tým, že atopický ekzém je autoimunitné ochorenie a ohňovec účinkuje na imunitný systém, takže na ekzém by sme ho neodporúčali, pretože by to bolo proti organizmu. Túto hubu môžem používať vtedy, keď už mám nejaký problém, alebo môžem ju používať preventívne? Určite je dobre používať ju preventívne, pretože má protinádorový účinok, čiže pomáha proti rakovine a samozrejme ju doporučujeme aj pre pacientov. No a keď sme hovorili teda o tom, že protinádorový účinok, čo rakovina, to je slovo, ktoré každý veľmi dobre pozná, dokonca aj tie smrteľné účinky tohoto ochorenia, mimoriadne zákerného. V ktorých konkrétnych prípadoch? Lebo zase, keď si zoberieme ľudské telo, ten nádor sa môže vytvoriť kdekoľvek, tá rakovina má iný priebeh, inú mortalitu. Je to univerzálny, akýkoľvek rakovinový pôvod to lieči, alebo sú nejaké špecifické? Najviac klinických štúdií bolo na rakovinu hrubého čreva a konečníka a vlastne tam sa aj preukázal ten najlepší účinok, ale taktiež pri rakovine pľúc, prostaty, prsníka. Keď človek užíva hubu, tak musí mať nejaký napríklad mesiac pauzu, alebo môže stále kontinuálne užívať? Môže sa užívať kontinuálne s tým, že vlastne po 3 mesiacoch doporučíme skontrolovať krvné výsledky a celkový vplyv na organizmus a potom po ďalšej konzultácii sa ďalej riadiť. No, musím povedať, toto je veľmi zaujímavá téma a ja pevne verím, že aj vás zaujala, milí televízni diváci, a práve preto môžete telefonovať na telefónne čísla 026827 a 4 a 026827 4282. Áno, toto bol len taký nástrel, taký úvod do našej dnešnej témy. Skutočne dámy sú vám k dispozícii, my sa s nimi budeme ešte aj rozprávať, budeme konfrontovať aj vaše otázky, pretože táto téma, ako som hovoril, ide o zdravie a zdravie zaujíma absolútne každého. Áno, rovnako ako aj chuť zaujíma. Ale my budeme radiť aj ohľadom zdravia dnes. Áno, vieš o tom, že huby liečia? No už po tom prvom vstupe rozhodne áno. Áno, a to sa dozvedeli aj naši televízni diváci, pretože intenzívne telefonovali našim hostkám. Čo sa pýtali? V prevažnej miere sa pýtali na názov huby, či je to hliva ústricová. Podotýkam, nie je to hliva ústricová. Tak si povedzme ten názov. Volá sa ohňovec, táto liečivá huba. Jej latinský názov je felinus. A toto bola ako jedna z dominantných otázok. Na aké druhy onkologického ochorenia ich môžeme užívať, kedy ich, či ich môžeme používať aj preventívne. Takže na tieto otázky sme odpovedali v prvom kole. Dobre, tak môžeme to skrátka aj zopakovať. V princípe, na ktoré ochorenia, v akých indikáciách sa odporúča táto huba teda? Takže ochorenia hrubého čreva, konečníka, pľúc, prsníka, prostaty a taktiež ako prevencia na posilnenie imunitného systému. A je iba v tabletkovej forme alebo aj v tekutej forme? Na Slovensko prichádza vlastne ako vo forme výťažku z liečivých húb, vo forme prášku a potom v závislosti od toho, na aký druh ochorenia sú niektoré huby používané, tak potom sú miešané. Takže používajú sa v kombinácii, v rôznych kombináciách a tým, že sú vlastne v kombináciách, tak tie jednotlivé liečivé huby vedia lepšie vyvinúť svoj liečebný účinok a optimalizovať napríklad imunitný systém. Aby sme ale boli úplne konkrétni, to neznamená teraz, že človek bude jesť výťažky z týchto húb alebo z tejto konkrétnej, z tohto ohňovca,
a ostatnú liečbu musí alebo môže vysadiť. To je len doplnková záležitosť. Je to doplnková záležitosť. Pacienti samozrejme majú užívať predpísanú liečbu, či už chemoterapiu, radioterapiu, chirurgickú liečbu, ak je doporučená, a toto je ako doplnok. Sú ľudia, ktorí ohňovec nemôžu používať vôbec? Napríklad tehotné ženy, kojace ženy. Ja si myslím, že takáto špeciálna kontraindikácia nie je. Napríklad autoimmunné ochorenia sú ochorenia, pri ktorom vyživovať doplnky alebo výťažky z liečivých húb nedoporučujeme. Ako vlastne pani doktorka povedala, presne tak, pracujeme vlastne ako proti sebe, tak ako to spomenula pani doktorka. A ďalší prípad, kedy vlastne nedoporučujeme výťažky z liečivých húb, ak má pacient napríklad precitlivosť vo všeobecnosti na huby. Takže vtedy sa môže tiež vyskytnúť. Dámy, ďakujeme veľmi pekne. Pani Gabriela Kováč-Turzo z Provitexu hovorila, a taktiež hovorila aj pani Angela Englerová, ktorá je pani doktorka onkologička. S týmito dvomi dámami sa ešte stále môžete kontaktovať. Máme tu dve telefónne čísla. Nech sa páči. 026827 a 44. 026827. A keď sa nemýlim sa 4282. Presne tak. Takže telefonujte, priatelia, máte tú šancu. Okay. Vyzerá to úžasne, takže stíhaš. Dobre, len tak ďalej. Nadýchané, perfektné. No, milé dámy, dnes sa rozprávame, ako sme avizovali, úplne o veľmi zaujímavých hubách, konkrétne s Gabrielou Kováč-Turzo, ktorá je zo spoločnosti Provitex, ešte raz dobré ráno. A s pani doktorkou Adelou Englerovou, ktorá je pani doktorka onkologička, to znamená, má úplne pod palcom a všetky tie informácie, ktoré sa týkajú onkologického ochorení. Naši diváci, poďme odtiaľ, vám telefonovali, čo chceli vedieť? Chceli vedieť, na aký druh onkologického ochorenia sa užívajú tieto prípravky. Dá sa povedať, že na všetky solidné nádory. Je to nezávislé od toho, v ktorom štádiu je vlastne onkologické ochorenie. Ale ja by som, ak dovolíte, v prvom rade chcela poďakovať všetkým divákom, ktorí telefonovali a ktorí už užívajú výťažky z liečivých húb. A telefonujú, ktorí majú veľmi pozitívne skúsenosti práve s výťažkami z liečivých húb, a takisto aj všetkým ostatným divákom, ktorých vlastne zaujala táto téma, konkrétne ohňovec. Dobre, poďme teda konkrétne, pre koho to je všetko určené, už sme teda povedali. Treba povedať, že je to ohňovec. Rozprávame sa o hube. Ohňovec pochádza z Ázie? Nie? Áno. A je určený? Je určený pre mužov, pre ženy, pre pacientov s onkologickými ochoreniami, ale aj ako prevencia proti nádorovým ochoreniam. Dobrá, čo to vlastne robí v tele? Čo to robí? Zabíja to bunky nádorové, alebo posilňuje imunitný systém, alebo čo to robí? Posilňuje imunitný systém cez makrofágy a NK bunky, ale do toho nebudeme hlbšie zachádzať. Potom zabraňuje angiogenéze, to znamená tvorbe ciev, ktoré vyživujú nádor, tým pádom vlastne vyhľadúva nádor a tiež zabraňuje tvorbe metastáz. A dá sa predávkovať týmito húbami? Našťastie nie. Môžeme tieto výťažky z liečivých húb užívať jednak preventívne a jednak vtedy ako doplnok, keď sa už vyskytlo nejaké ochorenie, a našťastie nie je možné predávkovať tieto výťažky z liečivých húb. Ďakujeme veľmi pekne, dámy. Super. A ešte tu chvíľku ostaňte, pretože naozaj ľudia nám stále telefonujú a chcú vedieť o ohňovcovi. Dobre som to vyskloňovala? Ohňovcovi niečo viacej. Takže dámy, nech sa páči, stále sú ešte k dispozícii 026827 a 4 štvorky. 026827 4282. Nech sa páči. Ale toto je zaujímavé tiež. Vyzerá to úžasne, takže stíhaš. Dobre, len tak ďalej. Nadýchané, perfektné. No, milé dámy, dnes sa rozprávame, ako sme avizovali, úplne o veľmi zaujímavých hubách, konkrétne s Gabrielou Kováč-Turzo, ktorá je zo spoločnosti Provitex, ešte raz dobré ráno. A s pani doktorkou Adelou Englerovou, ktorá je pani doktorka onkologička, to znamená, má úplne pod palcom a všetky tie informácie, ktoré sa týkajú onkologického ochorení. Naši diváci, poďme odtiaľ, vám telefonovali, čo chceli vedieť? Chceli vedieť, na aký druh onkologického ochorenia sa užívajú tieto prípravky. Dá sa povedať, že na všetky solidné nádory. Je to nezávislé od toho, v ktorom štádiu je vlastne onkologické ochorenie. Ale ja by som, ak dovolíte, v prvom rade chcela poďakovať všetkým divákom, ktorí telefonovali a ktorí už užívajú výťažky z liečivých húb. A telefonujú, ktorí majú veľmi pozitívne skúsenosti práve s výťažkami z liečivých húb, a takisto aj všetkým ostatným divákom, ktorých vlastne zaujala táto téma, konkrétne ohňovec. Dobre, poďme teda konkrétne, pre koho to je všetko určené, už sme teda povedali. Treba povedať, že je to ohňovec. Rozprávame sa o hube. Ohňovec pochádza z Ázie?
nie? Áno. A je určený... Je určený pre mužov, pre ženy, pre pacientov s onkologickými ochoreniami, ale aj ako prevencia proti nádorovým ochoreniam. Dobrá, čo to vlastne robí v tele? Čo to robí? Zabíja to bunky nádorové, alebo posilňuje imunitný systém, alebo čo to robí? Posilňuje imunitný systém cez makrofágy a NK bunky, ale do toho nebudeme hlbšie zachádzať. Potom zabraňuje angiogenéze, to znamená tvorbe ciev, ktoré vyživujú nádor, tým pádom vlastne vyhľadúva nádor a tiež zabraňuje tvorbe metastáz. A dá sa predávkovať týmito hubami? Našťastie nie. Môžeme tieto výťažky z lieživých húb užívať jednak preventívne a jednak vtedy ako doplnok, keď sa už vyskytlo nejaké ochorenie. A našťastie nie je možné predávkovať tieto výťažky z liečivých húb. Ďakujeme veľmi pekne, dámy. Super. A ešte tu chvíľku ostaňte, pretože naozaj ľudia nám stále telefonujú a chcú vedieť o ohňovcovi. Dobre som to vyskloňovala? Áno, ohňovcovi niečo viacej. Takže dámy, nech sa páči, stále sú ešte k dispozícii 026 827 a 4 štvorky, alebo 026 827 4282. Nech sa páči. Ale toto je zaujímavé tiež.